Máme tu 5. deň, 5. recept tým pádom a bude to bravčové kari so zeleninou. Pustíme sa rovno do práce. Začneme s tým dôležitým. Pripravíme, očistíme zeleninu. Použijem opäť 2 stručiky cesnaku, 1 červenú cibulu, malá cibulka, 50 gramov. Budeme potrebovať ešte mrkvu. Očistím so škrabkou. Takáto mrkva váži 60 gramov. A ako prílohu k tomu kari pripravím zemiaky, čiže tiež ošupem so škrabkou 2 zemiaky. To už mám odvážené, vážia približne 250 gramov. Tak zemiaky, mrkvu oplachnem. Teraz pripravím kastrolík a panvicu. Na panvici budeme robiť kari a v kastrolíku pripravím zemiaky. Napustím vodou, dám variť, panvicu zohrejem. Zemiaky nakrájam na takéto plátky, pol centimetrové, možno centimetrové. Dám rovno do kastrola, osolím a prisypem trošku rastce. Nechám trochu poodkryté, aby to nezačalo kypieť. Panvicu mám zohriatu. Nalejem slnečnicový olej. Mrkvu nakrájam na tenké plátky. Dám priamo na panvicu. Cibulu nakrájam tiež na plátky. Prihodím k mrkve. Premiešam vareškou hneď na začiatku, tak aby sa to rovnomerne opekalo. No a vyberiem mäso z chladničky, nakrájam. Mám tu ešte 420 gramov, odoberiem polovicu. Tak jeden kúsok samozrejme použijem na sote. No a druhý kúsok neskôr namarinujem, pretože budem ho používať na 7. recept, ale urobím to o chvíľu. Mäsko nakrájam na menšie kúsky, môžu to byť aj rezančeky. Vkladám rovno do panvice a premiešam so základom. Kým sa mäsko opeká, nasekám cesnak na drobno. Dám do panvice, opäť premiešam okorením, klasicky čiernym korením, osolím. Ešte nakrájam túto časť póru. Dám rovno do panvice a z prúdka orestujem. Je dobre použiť väčšiu teplotu, aby sa mäso nezačalo dusiť. Odporúčam asi použiť tú najvyššiu teplotu. Pripravím si pretlak, kari korene, zemiaky mám predvarené. Ešte ich skontrolujem. Budem ich ešte opekať, čiže predsedím a nechám odpárkať. Rozpalím ďalšiu panvicu. Mäsko sa začína krásne sfarbovať do zlatohneda. Pridám jednu veľkú lyžicu pretlaku, orestujem, takisto veľmi z prúdka a prisypem lyžicu kari. V krátkosti orestujem. Tak máme to krásne orestované. Panvicu mám zohriatu, dám olej a prihodím predvarené zemiaky. Mäso zalejem horúcou vodou. Zemiaky poprehádzujem. Musia mať peknú zlatistú farbu, vtedy budú perfektné. Do kari vodu pridávam postupne, tak aby som mal primerané množstvo omáčky k mäsu. Poriadne premiešam, zmierním teplotu, omáčku ochutnám. Tá omáčka je vynikajúca. Mäsko je takisto výborné, je hotové. Takže nič iné mi ostáva, len povenovať sa zemiakom, aby boli takisto úžasné ako to sote. Prihodím maslo, takisto aj k zemiakom. Premiešam a stiahnem. Sote vypnem a nechám takto na panvici, kým sa zemiaky nedopečú. Kým sa zemiaky dopekajú, ešte nasekám vážitku, ktorú použijem do sote. Pokojne aj takéto väčšie množstvo len zľahka premiešam. Zemiaky posypem ešte vňaťkou a takisto vypnem. Poprehádzujem. No, takéto krásne
Ešte stále veľmi živé jedlo. Môžeme začať servírovať. Najskôr naberiem prílohu, krásne zemiaky a teraz výborné bravčové kari. No a ako vidíš, to servírovanie je opäť rustikálne, ale v pohode. Prajem vám dobrú chuť. Tak a tento zvyšok mäsa, čo váži skoro 200 gramov, 197, tak si namarinujem na 7. recept, pretože sa to naozaj oplatí. Jednak prejde nejakými chuťami a druhá vec, to mäso bude krehké a vydrží aj ten 7. deň. Mäsko nakrájam na takéto menšie kúsky, dám do misky, polejem olivovým olejom, okorením, prisypem trošku feniklových semienok, oregana a ešte osolím. Tak trochu to premiešam, poprehadzujem, aby bolo mäso rovnomerne ochutené a obalené v marináde. Ešte tam pridám jeden stručík cesnaku, ktorý očistím a nakrájam na plátky. Tak to vyzerá pekne namarinované mäsko. Mäso prebalím, tak aby tam nešiel zbytočne vzduch a dám do chladničky. Z toho bude vynikajúci 7. recept.